Vykuria Co oni. byť kokot? Mi to vysvetli ešte raz. Co, fajčenie párnokopytníkov alebo Srania. Fajčenie párnokopytníkov. onanovanie počas srania. Si boha. Pán Torma, aký máte názor na onanovanie počas srania? Pozitívne. To oni už ti ten vypek vlezie na mozog. No, Nie, prestaň, kurva. dole. A ešte povedz, aký rozdiel medzi párnokopytníkmi a nepárnokopytníkmi. Párnokopytník má párne počet dvoch, a nie párnokopytník, nie párny. Respektíve, kto není debil, si domyslí. No, napríklad tu slabý vedúci tóny. Súdruh, tóny. Súdruh. A vysvetlite nám Anton. rozdiel pri fajčení párno a nepárnokopytníkov. Nepárnokopytníky majú menšie, ne? Kokotiči, ne? Co tóny? Párnokopytníky majú 3 nohy, znáš. Kde majú potom píšak? Nemajú. A co, koň je preto párnokopytník, nie párnokopytník, bo Má jeden píšak. že miesto nohy je štvrtá. Poď som do Lidlu. Poď. Ideš do Lidla potom ešte domov, alebo Už čo? končí humor. Na víno, domov a naspäť. Ale počkaj, ideš do Lidlu na víno? A na chleba, rožky. Ideš domov a z chleba rožka, tak ideš ku Kubovi. Hej. Ešte Ne znam, buď zavrieť s okno. vidnom, alebo keď sa nezvyši, tá na tom To so mnou. To s ním. A Italiano, pero. Biegieš. No nič, kde vy idete, kde budete? Čo ešte tu v podstate za mnou 5 minút? Poď Maťu, rýchlo, bo... Ale vy pojete cez dvor, alebo čo? Presne toto víno. Hej. Bo má otvorené okno, ho vykradnú, ne? Tak chodí. Tvoje motorino, poď. Počúvaj, Samo, jak pôjdete od teba ku Kubovoj, tak poďte cez dvor a vyzdvihnete si mňa. Si taký dvoj. Hej. Ja tu budem čakať, hej? Hej. Stiahnem mi Jan kokot. Aha, Miško pije. Slopem. Daj, pozdravím. Miško je veľký fanúšik Hej, Salesiánov. Aký je váš názor na Salesiánov? Pozitívne.